asi na jazdok sa to už nedá nejako toho utariť. My sme si akurát povedali po zápase, že nám chýba dôraz, niekedy zväčšie emócie k zakončeniu. A proste aj na tréningu sme si povedali, že musíme viac dať do tých nájazdov, bohužiaľ. Tam to nešlo, my po druhej tretine sa tu nakričíme na seba, ukázali sme, že jedno otočiť proti silnému súperovi a škoda, že to skončilo na nájazdoch. Ale morálka je, že ste to vyrovnali. Morálka je, my sme aj super kolektív, ale chýbajú nám niekedy emócie. My si niečo povieme a proste vždy hráme, dostaneme jeden gól a na stredačke je strašne mŕtvo, takže musíme na tomto porobiť, lebo vravím, keď sme po sebe nahúkali, po druhej tretine nepovedali sme si svoje, tak sme dokázali otočiť proti Nitre, čo je v podstate silný súper a ukázali sme, že na to máme, no treba popracovať na tých emóciách a koncovka a pevne viem, že sa to otočí. Ja viem, že ten gól by si vymenil za 3 body určite, alebo za aj 2, ale tak takéto góly sa nedávajú každý deň. No, bol to prvý môj gól taký v kariére, ktorý nevedel som, čo mám robiť, tak som to vedel na bránu oslabení a padlo mi to tam a asi to aj nabudilo trošku divákov, ale neviem, či si to zaslúžili brankárov, bo to dal dobre, ale vravím, my, ja som povedal, že my potrebujeme dať nejakého straty góly a dnes ako na straty góly som dal ja a my vlastne v podstate zase dostaneme dva lesné góly a potom vždy doťahujeme. Neviem, chýbajú emócie a musíme na tom pracovať a pevne viem, že pojeme hore.